Je útorok 6. decembra, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. V Tirane prebieha summit lídrov krajín Európskej únie a Západného Balkánu. Medzi hlavnými témami je spoločné riešenie následkov vojny na Ukrajine, zintenzívnenie politickej angažovanosti, výzvy v oblasti migrácie či boj proti terorizmu a organizovanej kriminalite. V záujme posilnenia energetickej bezpečnosti únia pripravila balík nenávratných prostriedkov pre krajiny Západného Balkánu, z ktorého 500 miliónov eur je určených na posilnenie štátneho rozpočtu a hospodárstva a ďalších 500 miliónov na investovanie do obnoviteľných zdrojov energie. Na samite sa zúčastňuje aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, ktorý poukázal na nezávislosť Srbska v rozhodovaní o politických témach, ako aj o nevyhnutnosti založiť spoločenstvo srbských obcí, aby mohli pokračovať rokovania o normalizácii vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. Vučić pobyt v Tirane využil aj na viaceré stretnutia s niektorými účastníkmi samitu, vrátane predsedu Rady Európy, prezidenta Francúzska a premiérov Maďarska, Holandska, Belgicka či Talianska. V Lisabone prebieha Svetový kongres diabetesu, najväčšie podujatie na svete, ktoré sa organizuje na tému tejto choroby. Štatistiky hovoria, že každá desiatá osoba na planéte trpí cukrovkou. Delegáciu Srbska vedie predseda Diabetologického zväzu Srbska Aleksandar Opačić, ktorý so svojimi spolupracovníkmi sa už zúčastnil na generálnom zhromaždení Medzinárodnej diabetes federácie a ako predstaviteľ zväzu ako jediný mal právo hlasovať za našu krajinu. Srbsko tu má aj dvoch predstaviteľov v programe mladých lídrov v oblasti cukrovky. Na tomto kongrese sú aj predstavené rôzne novinky v liečbe cukrovky, uskutočňujú sa početné diskusie a prednášky na témy ohľadom tejto choroby a prítomní si môžu podeliť skúsenosti zo všetkých kútov sveta. Kongres sa organizuje každé 2 roky. Tohto roku je hostiteľom Lisabon v Portugalsku a v roku 2024 sa bude rovnaké podujatie konať v Rio de Janeiro v Brazílii. V sále Bielej budovy v Starej Pazove sa dnes konala dielňa v rámci súťaženia mladých inovátorov. Ako účastníci sa tu zúčastnili žiaci základných a stredných škôl z územia Staropazovskej obce, ale aj z okolitých obcí. Druhá časť súťaže sa bude realizovať vo štvrtok, kedy účastníci budú prezentovať svoje biznis plány. Žiaci boli zaškolení, aby vedeli, ako formulovať svoje predstavy a myšlienky, aby ich vedeli zanalyzovať a ohodnotiť z aspektu finančného a etického. Cieľom je motivovať mladých, aby vedeli kreatívne a kvalitne využiť v praxi to, čo sa naučili. Organizátorom tejto súťaže je Zväz vynálezcov Srbska a podporila ho obec Stará Pazova na čele s predsedom Đorđom Radinovičom. Dnes sa v priestoroch denného pobytu v Staropazovskom parku konala tribúna Starajme sa spolu, ktorá bola záverečnou bodkou za 5-mesačným projektom Strediska sociálnej práce Stará Pazova. Projekt bol zameraný na zlepšenie opatrovníctva mládeže, dospelých a seniorov v obci Stará Pazova. Táto cieľová skupina je citlivá, a to z dôvodu nedostatku potrebných služieb, takže cieľom bolo zlepšiť kvalitu života osôb, ktoré sú v opatrovníctve, a úlohou bolo aj podporiť opatrovníkov, vysvetlila koordinátorka projektu Dajana Kostičová. V odbornom týme Strediska sociálnej práce bolo 12 členov a okolo 20 až 30 účastníkov. S opatrovníkmi sa pracovalo edukatívne cez denné aktivity a medziosobné spoznávanie. Raz týždenne sa konali prednášky lekára, právnika či psychológa. Pre osoby v opatrovníctve sa konali dielne kreslenia ručných prác, návšteva knižnice a pre nich to bolo najdôležitejšie, aby sa socializovali, kamarátili a rozvíjali svoje schopnosti aj komunikáciu. Riaditeľka Strediska sociálnej práce Rada Žugičová na záver tohto projektu vyjadrila spokojnosť. Projekt sa realizoval pod záštitou pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku. Na záverečnom stretnutí boli prítomné aj pomocníčka pokrajinského tajomníka pre sociálnu politiku Jolanda Korora a pomocníčka predsedu obce Stará Pazova Nataša Miličová-Milašová, ako aj predstavitelia viacerých inštitúcií, opatrovníci a ich zverenci.
Dnes je 6. decembra v kalendári Mikuláš a podľa starej tradície v tento deň chodí po svete svätý Mikuláš a obdarúva deti. Mikuláš zavítal dnes aj do staropazovskej predškolskej ustanovizne Poletarac a najmladší si sladké prekvapenie našli v čižmičkách. Vedúce staršej vekovej skupiny Miroslava Novačičová a Anna Hadríková vyrozprávali, ako sa deti pripravovali na tento deň. S prípravami začali ešte minulý týždeň, keď si v škôlke ozdobili jedličku, pričom ozdoby deti pripravovali doma s rodičmi a sú pripravené z prírodných a recyklovaných materiálov. Deti sa naučili aj rôzne básničky o Mikulášovi a vyfarbovali čižmičky na výkrese. V spolupráci s mamami a starými mamami si deti ušili aj čižmičky, v ktorých dnes našli prekvapenie od Mikuláša. Streda bude oblačná s dažďom, počas všetkých častí dňa sa očakáva možný alebo slabší dážď. Teploty z najnižších 2 stupňov vystúpia na maximálnych 7, fúkať bude mierne zo severu. Ako bodka meninoví oslávenci, dnes je v kalendári Mikuláš, zajtra Ambrós. A to bola posledná dnešná informácia z našej strany. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.